Ďalší nový deň, nový začiatok, nová výzva. Sám sa rozhoduješ, aký bude tvoj deň, čo spravíš, s kým chceš zdieľať svoj čas. Taký si ty, také je OVB. Výzvy, riešenia, úspechy, pády, radosť či zážitky stoja len za jedným rozhodnutím. Len ty a odhodlanie áno chcem. Každý deň si daruj čas na seba, na svoje plány, na svoj rozvoj, na posun vpred. Každý jeden deň neprestávaj na sebe pracovať. OVB ťa naučilo, že tvoje ciele rastú spolu s tým, ako sa rozvíjaš ty sám, osobnostne aj odborne. Je to tvoja možnosť aj povinnosť. Tvoj pracovný deň sa začína stretnutím s tvojim tímom. Poznáš cestu. Za inšpiráciou, za víziami. Spolu na ceste za tým, čo dáva tvojej práci zmysel. Za úspechom klientov. Vieš, že vďaka tebe môžu ľudia, tvoji klienti, žiť lepší, kvalitnejší, finančne vyváženejší život. Na tom pracujete spolu ako tím. Profesionálne, odborne, eticky a zodpovedne. Na dlhoročných vzťahoch záleží. To, že sa počase z klienta stane priateľ, kolega alebo obchodný partner, je potvrdením, že svoju prácu robíš dobre. Pre klientov si profesionálnym a spoľahlivým partnerom. Vedieš ich cestou finančnej slobody, aby ich peniaze pracovali pre nich. V OVB veríme, že naša práca umožňuje našim klientom žiť lepší život. Aj preto sme si v OVB na Slovensku dokázali získať dôveru milióna klientov. Táto práca ti dáva voľnosť, flexibilitu. Nikto ti nehovorí, kedy prísť či odísť. Sám rozhoduješ o veciach. Aj vďaka tejto práci môžeš dať rodine oveľa viac. Času, zabezpečenia, istoty. Už nemusíš riešiť dilemu práca alebo rodina. Vďaka OVB je v tvojom živote rovnováha. V živote človek zažíva pády, straty, sklamania. Vstaň a ukáž, že za tebou stojí profesionalita, odbornosť a výsledky. Ukáž, že s úspechom klientov rastie aj tvoj úspech. Nevzdaj sa a nikdy sa nenechaj odradiť občasným neúspechom či závisťou tých, čo nedokázali prekročiť svoj tieň. OVB ťa naučilo, že skúsenosti ťa posúvajú ďalej. Rast a úspech si treba zaslúžiť, ale aj užiť. Nenechať sa zaslepiť, ale vychutnávať. Na tejto ceste je ti rodina motiváciou a manželka oporou. Úspech je radosť a o radosť sa treba deliť. Zdieľať ju s najbližšími. Vďaka OVB si mal možnosť spoznať desiatky inšpiratívnych lídrov. A dnes aj ty sám vieš inšpirovať ľudí okolo seba. Vieš prečo a pre koho to robíš. Máš s kým zdieľať svoj príbeh. OVB ti dalo slobodu a nezávislosť. OVB je viac ako len práca. OVB je spôsob, ako uchopiť svoj život do vlastných rúk.